Volám sa Paulina Čeplová a som študentkou Sokratovho inštitútu. A v rámci svojho projektu som sa rozhodla venovať rozvoju školskej psychológie a poukázať na to, čo všetko školský psychológ na škole môže robiť. Konkrétne som to realizovala tak, že sme so školskou psychologičkou na základnej škole v Trenčíne zorganizovali 8 stretnutí na podporu učiteľiek z danej školy. To, čo ponúkla Paula mne, tak bolo ponúknuté ďalej našim kolegyniam. No a keďže záujem bol prejavený, tak nemal som dôvod nejakým spôsobom to nepodporiť a teda tie stretnutia bežia na našej škole. Prínos školského psychologa vidím aj v tom, že naozaj je tu možná práca s učiteľmi, že ten psychológ nie je tu len pre deti. Toto bola taká príležitosť stretnúť sa aj s tými učiteľmi a vypočuť si možno ich názory, ich možno ťažkosti, s ktorými sa stretajú. V súčasnej dobe sa učitelia stretávajú s rôznymi problémami, nielen pozícii učiteľ žiak, ale aj učiteľ rodič. A niekedy po tých rokoch praxe učiteľ naozaj má pocit, že už nevládze, nevie ako ďalej a vtedy je dobré, keď je tu ten školský psychológ, ktorý pomôže, poradí. Niekedy sa s tým trápime každá sama, takto sme to mohli spoločne rozobrať, porozprávať sa o tom a v podstate asi každé z nás to uľahčilo prácu. Školský psychológ až do minulého roka mal úväzok iba 60% na našej škole. Tým, že sme dostali financie na to, aby sme našu psychologičku zamestnali na celý úväzok, vznikol aj priestor na to, aby sa okrem žiakov venoval aj učiteľom. Učitelia teraz vedia, že tá moja práca sa môže týkať aj ich a vedia, že vlastne som tu nie len pre deti, ale aj pre tých učiteľov. Práve dnes, keď sme si uvedomili, že to končí, tak presne sme sa s kolegyňou rozprávali, že by bolo super, aby sme v tom pokračovali a že by bolo dobré, aby sme sa vždy dohodli na nejakej téme a každá z nás niečo si nájde, naštuduje, ale v podstate sa o to podeliť, tak chceli by sme v tom pokračovať určite. Chcela by som týmto projektom inšpirovať aj ďalších riaditeľov škôl, aby vedeli, ako môžu využiť školských psychológov na svojej škole a ako tým môžu pomôcť svojim učiteľom a učiteľkám.